Bratislavská boxerňa uvádza krátky film Ranný tréning. Tento film je venovaný všetkým ľuďom, ktorí majú čas a chuť trénovať v ranných a doobedných hodinách. A samozrejme tiež všetkým tým, ktorí doteraz nevedeli, že by mohli skúsiť neobyčajný tréning pre obyčajných ľudí. Už to dávno nie je iba o akčných karate a kung fu filmoch, na ktorých vyrastali nadšení chlapci, ktorí snívali sen o tom, že sa stanú obávanými bojovníkmi a získajú si rešpekt či slávu v ringu. Už to dávno nie je o malom skrytom mieste, kde trénujú iba tí, čo sú vystrihnutí podľa šablóny bojovníka. Dnes je to tak, že túto izolovanú vec rešpektujú naozaj asi všetci ľudia bez rozdielu. Aj tí, čo si povrchne mysleli, že tento tréning je len pre primitívnejšie typy. Aj tí, ktorí neverili, že by dokonca mohli aj oni. Alebo čo ja viem, napríklad vy ženy, čo ste boli v tom, že je to iba čisto také chlapské. Natrénovali, skúsili a skombinovali sme toho viac než dosť, aby sme vedeli pre teba a pre každého dať dohromady ideálnu, určite nie jednotvárnu tréningovú formu. Nečakaj na najnovšiu prevratnú metódu, kde sa dejú zázraky na počkanie a my máme na to patent či recept. My sa proste opierame o poctivé overené grify. Bude to tréning kondície, sily, koordinácii pohybov, formovaní a posilňovaní. Budeš boxovať, cvičiť s vlastným telom aj náradím, budeš šprintovať, premiesňovať, stabilizovať, budeš do toho uvoľnené silou, rýchlosťou, vytrvalosťou, budeš do toho udierať, budeš to dvíhať, preskakovať, hádzať, ťahať, všetko možné kombinovať, až kým nezistíš, že sa nielen fyzicky cítiš neporovnateľne lepšie, že toto je to miesto, toto je ten správny tréning, ktorý ťa neobral ani o čas, ani o ilúzie. Pamätaj, vždy to bude iba o jednotlivcovi, o tebe, o tvojej predstave, o tvojom cieli. Je to tvoje telo, tvoje zdravie a iba od teba záleží, či si skvalitníš svoj život, iba od teba záleží, ako sa do toho vložíš, čo preto urobíš a aké sú tvoje ambície. Podstatná bude vždy iba tvoja snaha a nie tvoj rozsah, ktorý je u každého jednotlivca iný. A našou úlohou je ťa sprevádzať, podporiť a poradiť ti na tvojej ceste k zdokonaleniu. Ak niekto pochopil tento film ako motivačný, tak nás to teší. Ak niekto pochopil tento film len ako reklamu, tak nás to vôbec nemrzí. Cieľom bolo oznámiť, že sme tu a pripravení viesť ťa na tvojej ceste k zdokonaleniu.